Čaute, zdravím vás pri sledovaní z nového vlogu. Tento raz sa nachádzame na ostrove Kočang. Je to dovolenkový ostrov, ktorý sa nachádza také 4-5 hodín od Pattaje. Tých ostrovov je tu viacej. No a dneska by som vám chcel ukázať tento ostrov. Včera sme dorazili, len ma zlomila únava, zaspal som. My sme si v podstate neukázali a dneska si ideme ukazovať tento ostrov. Mali by sme skončiť počas tohto vlogu na lodi duchov. Hello. Tak, ja nasadám pomaly na skúter, pripravená príľba a ideme. A tu sa malé deti znalakali môjho, nejakého môjho náčinia, čo mám so sebou v príľbe. Lebo sa mi to už nezmestilo do batohu, mám veci na prane a tie si idem hneď dať teraz niekde oprať. Takto. Toto je pláž, neviem ako sa volá, ale je to pláž pred mojim hotelom. A toto je miestny Dunčo. Skúter je pripravený, ja som pripravený. Kohuty už sú tiež pripravené na kikirikanie. Tu je reštaurácia, cez ktorú som so sklenenou hlavou prešiel, aby ma pustili, lebo tu som si zaparkoval skúter. A my ideme zbaviť sa týchto vecí do pračovne práve teraz. V cestovnej kancelárii robia aj laundry, tak som si tam nehal laundry. Už aj turisti začínajú byť akční. Minivany tu lítajú hore dole pre nich a to sa bude ešte viac a viac intenzívňovať. Ešte stále skorá hodina, je okolo asi 8:30 ráno. Rozhodol som sa, že ideme najskôr tej lodi a od tej lodi potom pôjdeme na sever. Už som tu videl veľa vecí, že wow. A není to sranda ináč tu jazdiť, lebo je to kopcovitý ostrov a takéto serpentíny sú tu, ktoré musím zvládať na skutri. A išiel som do takéhoto prudkého kopca a predo mňou nakláďak s bagerom na vlečke a wow, úzka cesta, šialené. My pokračujeme ďalej, ideme k lodi. Vieš čo, urobme z toho taký sandwich. Znamená, že pozrieme si nejaké miesta smerom k lodi. Pozrieme si loď. Pozrieme si miesta smerom od lode. Našiel som tu peknú kaviareň a dostal som nejakú na kávu. A zaujímalo ma, ako to tu vyzerá. OK, tu sú nejaké bary, tu sa možno oplatí pozrieť večer. To by som aj išiel. Je to trošku od ruky, ale obetujem sa, prídem to tu omaknúť. A tam je pláž, ktorá by mohla definovať názov Lonely Beach, osamelá pláž, lebo je to taká nejaká pláž, čo som pozeral a hneď tá vyzerá taká osamelá. Áno, mal som pravdu, Lonely Beach. Je to Lonely Beach a tam sa pôjdeme na Lonely Beach tiež neskôr pozrieť. Dáme si tu kávu, alebo dáme si neskôr inde kávu. Je to tu také prázdne. Ja som relatívne skromný človek a mne by nevadilo bývať dokonca ani v takýchto chatkách, ak by boli čisté a mali by teplú vodu a dobrý internet. Úplne jednoduché. Zastanete si tu hneď pri pláži a bali s reštauráciami. Ticho, kľud. No tu by sme mohli treba z jednu noc stráviť. To by ma naozaj zaujímalo, ako tu vládne atmosféra, nielen teraz, ale aj počas celého dňa až aj noci. Dončeky stoja 700 na noc. Bolo tam viacej druhov, sa mi zdá. Povedal mi asi tie najdrahšie. Potrebujem gazolínu. A som sa aha, takouto plaškou mi sa to tu čapuje. Za 50. Dunčo. No flaška, to má benzín. Tak to vám načapuje a môžete ísť ďalej. A mne sa tu páči, tak som sa rozhodol, že sa tu nejaký deň zastavím na jednu noc a pozriem toto, jak to tu žije vôbec. Sú tu aj nejaké atrakcie v okolí a opäť niekoľko barov. Mne sa to tu páči, chcem vedieť, aké to tu je, tak sa tu zastavím. Ale to až iných vlogov. Posunul sa opäť ďalej. Tu sa nachádza taký lacnejší resort, ale neviem koľko, lebo nemajú na internete písanú cenu, ale taký jednoduchší. Ale ja som tu zastavil kvôli tomu, že ma zaujíma, koľko, jak vyzerá tu resort jeden, alebo
guest house, alebo čo to je. Lebo cena tam stojí, že 6 eur na noc. Máte ho rovno, akože nie, že kúsok od pláža, ale rovno na pláži. Urobíte 3 kroky a ste vo vode. A stojí to 6 eur na noc. Tak to ma veľmi zaujalo. Všimol som si, že ak som sem išiel po ceste, toto je taký drahší sa mi zdá resort alebo bar. Že sú tu úplne lacné resorty. A tu by som si dal aj kávu. Tu si môžeme dať kávu, trošku si musím odpočínuť. Ak sú tu nejakí totálni švorcovníci, tak aj tí majú možnosť na realizáciu. Podľa mňa toto sú tie za 200. Za 5 eur. Či? Alebo ešte ďalej. Ale pozrieť ešte ďalej. Ja som tam zaparkoval skúter na súkromný pozemok. Dúfam, že tam nebude s tým problém, niekto sa tam tuším už na mňa aj vykrikoval. Som zmetený, teraz neviem, čo si mám o tomto rezorte myslieť. Čiže by toto boli 5 eurové chatky. Čiže je to dosť čudné. A nejaký Európan tam sedí. Ale malo by to byť tu niekde. No. Chatky za 5 eur. Na noc. Ale to sú úplne mikrochatky. Čiže to má, neviem, 4x3 metre snáď. Tento rezort má aj takýto posed reštiku z kaviárne, ale toto je úplný low cost. Tam som videl jednu chatku. Tá celá chatka je menšia ako izba v niektorých hoteloch. No, môžete tu si prísť za minimálny peniaz odpočinúť, ak chcete. Čiže ak ste totálny švorcovník, tak máte aj túto možnosť. Mám žiadne cenu, bol som tam spýtať tety. Chatka takáto modrá stojí 600 bátov. Čo ja viem. Máte tu totálny kľud. Ste pri mori, ale neviem, no. Ja si radšej priplatím za niečo lepšie a mne sa viac páčili tam tie oproti tým barom. Tie stali 700. Nemáte tu pláž poriadne, to je ten pluser. V tomto rezorte Blue Sky mi ukazuje izbu za tých 200-250, čo je 6-7 eur. Sa mi nechce veriť. To veľmi ma zaujíma, že či to je chyba. Malo by to byť tu. Alebo je to tak. Toto je úplne low cost, ale napriek tomu toto je pekne zariadené. Veľa všelijakých Beatles a reklamných pútačov. A tu sú zrejme tie izby za 250. Tate toto tam furt zisťuje. Tam čo som videl na tej fotke. Áno, presne takto úplne do mora. Že by sme išli spredu. Sea Villa. Aha, tu majú asi aj tak lepšie izby. Ale to opäť, to musela byť chyba. Tam nemôže byť 250. Chcel som si dať kafón, že až 10. otvárajú. Kaviareň. You have juice? Juice for me. No coffee, no juice. Yeah? No English. This? No? Yeah? No, okay. Only food? Nevedia vôbec po anglicky. You don't give me anything? No space. No space? Oh, nemajú miesto, že vraj, neviem. Rozumiem, hello. Peknú stenu majú urobenú. Tam je vyhliadková plošina, tam sa môžeme pozrieť hore mačky. Ja mám asi radšej mačky ako psov, aj keď je to čudné. A výhľad na toto miesto. Je podľa mňa v pohode. Mačka už ide po mne. Mne to tu veľmi pripomína Rayleigh, čo je časť Krabi, to sú tie najkrajšie časti, vlastne Tajska. Tam sú sami také hipsterské miesta, veľa hipsterských miest a toto mi príde ako jedno z nich. Šialené hipsterské miesto, len s tým rozdielom. Ajajaj, veľa pavúčin, pozrite aká pavúčina tu je, vy to asi nevidíte. Pavúci, hnusní si to tu naťahali. Nemôžem ani sa tam prejsť, musím to obísť.
Tak tu mi príde, že tu je málo turistov. Nevedia o tom jednoducho tí ľudia, chodia na to kráby. No. Je to tu pekné. Teraz som trochu zmetený, lebo začínam byť presvedčený o tom, že určite toto nie je za tých 5 eur ubytovanie. Tam zrejme niekto býva. Presklenené, húpacia sieť, stoličky, hneď vedľa mora. To už vyzerá na také menšie vily. Ale oni mi nie sú schopní predať kávu, džús a ani nevedia, koľko stojí izba. A mám kamarátov, ktorí za svojich mladých čas by boli schopní sem prísť na jedno pivo. A potom po tamky, keby sa zatváral už bar a všetko by si tu láhli, zaspali by. Spali by tu až do vtedy, kým by ich niekto nevyhodil. Možno by sa aj vyspali zadarmo. Nakoniec si ideme pozrieť izbu. Že ale 2500 stojí. A to je táto tu hneď. You have pool? 2005. Yeah. Okay. With breakfast. It's nice. Yes. A takýto máte výhľad. 2500, huh? 60 eur. Okay. You have pool? No pool. Pool? Swimming pool. Swimming pool. No? Oh no. No. Yeah. Toto je iný resort. Ten resort, ktorý ja som chcel pozrieť 200-kový, 270, tak ten je vedľa, ale ja ho neviem nájsť. Toto je iný rezort. Už som sa konečne dohodol na kávu s tou manažérkou. Takže ak chcete v tomto rezorte kávu, musíte ísť za manažérkou. Presúvam sa po ceste ďalej a pozrite, čo je tu na ceste. Opica. A tam je ďalšia. A tam ďalšie sú. A sedeli tu, že aké kamene to, čo to tu je, prečo sú tu tak na ceste kamene, a to sú opice. Táto je aká veľká, čakaj, že kto im dá žrádlo. A hejde motorkár. Idem si tak cez džunglu asi 15 minút a zrazu bum, závora, že to čo je, že čo som skončil. A oni chcú proste akože poplatok z tobato, čo som zaplatil, potom mi zvihli závoru a že tu je tá naša loď duchov. A tuto nejaké že activity, ale neviem čo to je. This hotel, hotel, hotel. A nevedia vôbec po anglicky tety. No, ale vyberajú tu na verejnej ceste a 100 bátov, čo sú 2,60 €. Ok, thank you. A my ideme ďalej. Bojujeme s časom, lebo je 10:20. Ja sa musím vrátiť, aby som stihol o 12:00 checkoutovať hotel. Neviem, či to stihnem. Len cesta späť je 40 minút. Predsa len to vyzerá na nejaké niečo súkromné, alebo niečo štátny park trebárs. Lebo takýto veľký sloni vás tu privítajú. Tento slon má do výšky určite viac ako najväčší slon na svete. Tento slon má, ja neviem, možno aj 8 metrov, 7 metrov, 6 metrov. Tu sú ďalšie. Vyzerá, že sa o to starajú. A ja už uvidím našu, koľko? 6-7 poschodovú loď duchov. Že tam je reštaurácia, je tu aj pláž. Som zvedavý a vyzerá to tak podľa tých schodov a uvítacej brány, že môžeme ísť aj donútra. Welcome to boat Khaled. Loď duchov, dámy a páni. Čo je atrakcia tohto ostrova. Wow. Kde to odparkujeme? Tuto, pri tejto reštaurácie. No ja sa bojím, že dneska zostanem asi na tom istom hoteli, že si zarezervujem ešte jednu noc.
aj keď by som chcel rád zmeniť, ale asi to nestihám, takže nič iné mi nebude ostávať, len ako cez mobil si zarezervovať, aby mi nevybrali veci z izby zbytočne. Je tu čudné ticho, za mňou tam sedia dvaja Tajci, pravdepodobne. Ale teraz keď vidím tie schody, neviem, podľa mňa sa tam nedá ísť donútra. Obrovská loď. Čo tu je napísané? Under renovation. Do not enter private area. Čiže nemáte vstupovať na súkromný pozemok. A máme dodržiavať vzdialenosť 10 metrov. Že je to under renovation. Tak vlastne sme sa prišli iba pozrieť na loď. Ako je to taká čudná loď. Vyzerá strašidelne. Môžem ju pozrieť ešte trošku spredu. Predsa len a vyzerá to na starú loď, takú je, starú myslím, že ja neviem z ktorého roku, ale fakt čudná, ona nemá molo, či jak sa to povie, iba vpredu, čo to je za loď, hej, tu sa nikde nemáte kde postaviť, veľmi zvláštna loď. A predpokladám, že tu niekedy bola voda, vyparkovala a potom, neviem, skúsim nájsť príbeh pre vás a nejak vám ho zodpovedať. Ale keď by som stretol niekde, že by som sa plavil na loďke malej a zrazu toto by oproti mne vyplávalo, tak by mi stiahlo prdel. A dosť výrazne. A tu už nejdem, lebo tu už nejaký hmyz na mňa utočí. OK. Loď duchov. Je taký nejaký film, že loď duchov. Celkom dobrý horor to bol, sa mi zdá. Loď sa volá, že The Galaxy. Určite sú ľudia, ktorí tam aj nejak vtrhnú nejakým spôsobom. Nejakí mladší si to tam chcú ponatáčať. No a tu už vidím všelijaké pavúčiny na tráve. To znamená, že veľa ľudí tu nechodí. A tento pavúči hmyz, ja to moc nemusím, tak poďme svoje vzdialenosti točiť. Ale zdá sa mi, že je tu viacej veci na videnie. Vidím tu ďalšie nejaké lode, kde sa dá možno aj ubytovať, ale aj posedieť. A hlavne ma zaujíma tá pláž a jak vyzerá loď zo zadu. Cítim sa jak v nejakom americkom filme z 1800, kedy chodili tie párniky. Čo tam a Mel Gibson tam hral v jednom z nich taký poker, ak si pamätáte, ako sa to volalo. A nespomeniem si. Tuto by som chcel ísť, no tam sa nedá. Nevadí, v takomto jazierku tu si ona je zakotvená loď. No a táto pláž vyzerá fantasticky tu. Jazero. Ďalšia taká loď, čo vyzerá dosť ako plná duchov, veľmi čudná, tam sa pôjdem tiež pozrieť, tam sa zdá dajsť až donútra. Takáto veľká loď. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, možno osem poschodí. Obrovská ozruta. Toto, toľko železa tam je, že keby naši odborníci, čo lovia železo po Slovensku, sem nabehli, fú, to by bolo celkom dosť peňazí. Kto to vie prerátať, koľko stojí kilo železa a koľko tón železa tam asi je na plechu. Ja nemám doteraz šajnu, z ktorého roku to môže byť loď. Bol som, keď som bol niekde, kde som to bol, v Estonsku, tak tam som bol na lodi, ktorá najväčší ľadoborec na svete, a to už bol muzeálny kúsok tiež. A on bol z 1910. alebo taký nejaký rok. Toto vyzerá ako keby tam nebola tá hrdza, akože novšie, ale absolútne nemám šajnu. Ja si tipnem, tipnite si aj vy. Môj tip je, ja neviem, 1940 alebo 35, 1935, že bola vyrobená. A tuto, táto pláž mi dáva také korong vibes. Taký bielší piesok tu je. Páči sa mi tu. Mne sa normálne začína páčiť tento ostrov. A hen tam je kokut, sa mi zdá.
tam by sme mali ísť tiež, len tlačí ma čas, neviem či to stihnem. Lebo som dohodnutý s jedným parťakom, čo má prísť Slovak, že máme pobehať nejaké miesta. A to sa musíme premiesniť niekoľko stovek kilometrov iným smerom odtiaľto, z týchto lokály. Úplne tichá, mŕtva pláž, človeče. Paráda. A tento Titanic. Wow. Tu by sa mohlo točiť zo pár filmov. Čiže Slováci, ak chcete natočiť nejaký parádny film, nejaký možno aj hororový. Horor v raji. Toto by možno bola ideálne miesto. Viem, že nejaký film sa ide točiť teraz do Bangkoku. Možno sa aj začal, neviem. Slovensky. Slovensko-česky zrejme. No, tak. Možno aj tu by mohli potom neskôr niečo prísť natočiť. OK, nádherná pláž, nádherná, fakt. Kočang ma začína prekvapovať. Som spokojný, že som tu. No a ešte čo potrebujem trošku omrknúť. Sú tieto člny, alebo čo to je. Ale mne už sa zdá, že tento vlog je veľmi dlhý. Tak ja ho tu práve teraz ukončím na tejto krásnej pláži a pokračujeme v ďalšej časti. Takže my sa vidíme v ďalšom vlogu. Majte sa, čaute. Dovidenia.